Aby sa smutné momenty našej histórie neopakovali, je potrebné si ich pripomínať. V duchu tejto myšlienky sa stretli účastníci spomienkového podujatia v Námestove. Obetiam druhej svetovej vojny tu na znak úcty osadili ďalšie pamätné kamene. Pripomínajú hrôzy a neľudskosť spáchanú na Židoch. Pred rokom inštalovali kovové dlažobné kocky v centre mesta. Ďalších 5 umiestnili na námestí a pri kostole na miestach bydliska židovských rodín. Čo sa týka týchto kameňov, ktoré dávame nie len tu na Slovensku, ale je to prakticky po celej Európe, kde žili Židia, je to vlastne dať im tú úctu a poctu, že boli zavraždení, ale zároveň upozorniť zvlášť mladých ľudí na to, čo sa tu dialo počas druhej svetovej vojny, že bolo zavraždených 6 miliónov Židov a boli zavraždení len preto, že sa narodili židovským matkám a boli Židia. Ide o postavenie, o zasadenie kameňov pre moju rodinu, pre mojho starého otca, doktora Morica Holendera, ktorý tu bol obvodný lekár, pre mojho otca, ktorý sa tu narodil, a pre moje tety. Mne sa to zdá veľmi dôležité, že sa začína minulosť spracovávať a že ľudia si uvedomujú, čo bola ich minulosť, a že vedia možno aj z toho trošku si odvodiť niečo pre budúcnosť. Pripomenúť si, čo sa stalo, to znamená nezabúdať. A nezabúdať, to je ľudské dôstojenstvo, ľudská česť a ľudská kultúra. Organizátori z občianskeho združenia Pamätaj pripravili v Dome kultúry aj expozíciu o židovskej kultúre v meste. Je tam celá zmes osudov, skôr tragických, a na druhej strane sú tam aj momenty, ktoré vystihujú dve rodiny, ktoré židovské rodiny zachránili. Sú to rodiny, ktoré boli zaradené do siene spravodlivých. Pri Oravskej priehrade sa nachádza obnovený židovský cintorín, ktorého súčasťou je aj pomník obetiam holokaustu.